Dnes budeme na motorku montovať CarPlay modul. A nie jeden, ale rovno dva. Tak ak rozmýšľaš, či sa ti také niečo oplatí kúpiť, tak pozeraj ďalej. Pri prerábke najlacnejšej PCX-ky na trhu, ktorú si môžeš pozrieť na mojom kanáli, som si povedal, že aby som z nej spravil úplne ten najuniverzálnejší mestský skúter, potrebujem na ňo namontovať ešte CarPlay modul. No a keď som si už objednával jeden na malú, tak som si povedal, že objednám jeden aj na väčšiu. Kúpil som si teda najlacnejší a najdrahší CarPlay modul na motorku. Ten menší budem dnes montovať na PCX-ku a ten väčší budem montovať na KTM-u. S CarPlay modulmi na motorku sa na AliExpresse roztrhlo v rece. V minulom roku začali vychádzať nejaké základné modely za približne 160 eur. No a odkedy prešla zima a začala nová sezóna, tak sa ten výber o mnoho zväčšil. Ja som si povedal, že si kúpim najlacnejší modul značky Equay. Myslím, že za nejakých necelých 50 eur má to 5-palcový displej a také viac menej základné parametre. No a na KTM som si kúpil najdrahší modul od toho istého výrobcu. Je to konkrétne Motorcycle Intelligent Car Machine. Každopádne má to 7 palcov, IPS-kový displej, čiže lepšie farby, lepší jas. Toto má navyše také funkcie ako napríklad adaptívne podsvietenie, teda v tme sa to samo zatmavuje a keď je prudké svetlo, tak ten displej sa sám rozjasňuje. Okrem toho tá obrazovka má trochu väčšie rozlíšenie a výkonnostne by táto jednotka mala byť trochu inde. Cena tohto modulu bola okolo 120 eur, dá sa kúpiť s príslušenstvom ako je ovládač na rajdy a ešte myslím, že senzory pneumatika, tie som si nekupoval, lebo KTM to má od výroby. Tak si poďme rýchlo preletieť montáž a na konci sa pozrieme na to, aké funkcie, aký interfejs obidva tieto moduly ponúkajú. Dobre, prvé čo urobíme je, že to rozbalíme, bude to taký veľmi rýchly unboxing. Toto je 5-palcová CarPlay navigácia. Oh wow. To je trošičku podľa mňa predimenzované, ale v pohode. Poďme si to vyskúšať teraz zapojiť. Takže ak teraz zapojím ten kábel, tak by to malo naskočiť. OK, dobre. No, beží to. Dobre, tak poďme na montáž. Montáž je v podstate absolútne identická pri všetkých týchto čínskych výrobkoch. Máte tam 2 alebo 3 káble, z čoho jeden je na minusový pol baterky, druhý je na plusový a tretí kábel je niekde do zapaľovania. To znamená, že ten tretí kábel sníma, či je motorka zapnutá, a ak sa zapne, tak vtedy pustí signál do toho spotrebiča, či už je to GPS-ko, či to je CarPlay a teda to GPS-ko sa zapne. Ja som si to namontoval na lacný čínsky RAM mount z AliExpressu, je hliníkový, takže by niečo mal vydržať. Ďalšia výhoda, že sa to dá nastavovať. Tie káble som si nadpojil cez jednoduchú poistku a prelovil som to celé poza rajdy až do toho kastlíka na ľavej ruke. V tom kastlíku sa nachádza 12V zásuvka, ktorá je aktívna len vtedy, keď je PCX zapnutá, teda to bol úplne že ideálny stav. Zobral som si starú nabíjačku na interkom, prepojil som plusový minusový kábel, no a vlastne to bolo všetko, čo som urobil. Teraz zapnem kľúčik a pôjde to. Som celkom prekvapený. Opa. Tak myslím, že môže byť. Pri KTM bola montáž o čosi náročnejšia, ale v podstate išlo presne o to isté. Najprv som si z dolnej pripravenej koncovky vytiahol 2 káble až k rajdom, aby som nemusel zase rozbárať polovicu motorky vtedy, keď som odpájal Garmina. No a potom som priniesol túto navigáciu, dal som dole zadný kryt s guľou, pretože tu som nepotreboval. No a tú guľu som musel odpiliť, čiže akákoľvek záruka mi v momente, keď som zobral pilku do ruky, padla.
S odpilenou guľou som bol schopný priamo ten mount z KTM našrubovať na navigačku, no a potom to už bolo úplne jednoduché, len o tom, aby som nasadil tú navigačku na KTM a aby som ju spojaznil. Táto celá originál KTM hrazda je spojená dvoma šrubami, ktoré zapadajú do seba a teda je úplne jednoduché ju rozobrať, nemusí ani ísť dole na to, aby som na ňu niečo nové namontoval. Nasledovala samozrejme káblovačka, teda vybral som kábel, ktorý som si vyviedol z dola zo zásuvky. Ten som si nastavil tak, aby neprekážal, aby nebol nikde v ceste. Samozrejme som ho odštíkol do potrebnej veľkosti, použil som teplom sťahovacie chráničky, no a potom som spojil káble s navigáciou s tým, že som aj plusový pól, aj pól ACC, teda ten, ktorý má ísť do zapaľovania, zapojil práve na plusový kábel a navigácia bola spustená. Ešte si môžeme dať samozrejme jeden ASMR odliepanie tejto fólie. Hotovo. Poďme sa z pohľadu jazdca pozrieť na túto najlacnejšiu jednotku. Ja som si ju namontoval na PCX-ku, jazdím z ňou už vyše mesiaca a musím povedať, že párkrát mi pomohla, ak som sa niekde potreboval dostať, ale v zásade ide o jednotku, ktorá je lacná a je to na nej vidieť. Po zapnutí nám tu nabehne taká animácia H2R-ky, ktorá možno, že ak nemáte náhodou H2R-ku alebo H2S, neviem čo to je, tak vám nebude sedieť z motorkou, ale whatever. Je tu operačný systém Linux, nie je to Android a o chvíľu sa naštartuje CarPlay. Ten štart CarPlay v podstate vyzerá aj trvá približne rovnako dlho ako na tej drahšej jednotke, tam nejaký žiadny zásadný rozdiel nie je. Čo je ale rozdiel je tento interfejs. Na tej lacnej jednotke je malý displej s vysokým rozlíšením, to rozlíšenie myslím, že 1280 na niečo, na 960, 820 alebo niečo také, neviem, či to je 16:9 alebo koľko. A vidno, že to rozlíšenie nie je natívne pre CarPlay. Tie ikonky sú trošičku zúžené, tie texty sú že super malé a v podstate za jazdy, ak si potrebujete čítať napríklad názvy ulic a podobne, tak sú že neviditeľné. A toto je moja asi najväčšia výčitka k tomuto celému. Proste, ak sa navigujete v tomto, síce všetko vidíte, je to fajn, viete sa všade dostať, ukazuje vám to správne, ukazuje to v reálnom čase, nemá to žiadny lag, nič, nepadá to, ale tie ulice, názvy ulic a všetky popisy sú tu strašne maličké, lebo Apple CarPlay nemá možnosť škálovať si alebo teda nastavovať si veľkosť toho rozhrania, ono sa to prispôsobuje rozlíšeniu a pri tomto rozlíšení vníma túto celú jednotku ako väčší displej, čiže tie texty sú maličké. Poďme sa ale pozrieť na to, aké nastavenia ponúka samotná jednotka bez toho CarPlay. Ponúka tu Android Auto, ponúka CarPlay, ponúka množstvo aplikácií a možnosť vrátiť sa domov samozrejme týmto tlačidlom. Ponúka 3 úrovne osvetlenia displeja, toto je že najvyššie osvetlenie, potom si tu vieme zapnúť na nižšie a vieme si vypnúť osvetlenie. Ak ho chceme zase zapnúť, treba ťuknúť na displej. Sme zase na najvyššom. Máme tu volume, môžeme si pridávať hlasitosť, ale to dokonca to aj funguje. Hej. Kvôli copyrightu toto nebudem teraz púšťať. Hrá to CarPlay, hrá to Spotify z CarPlayu, no a má tu nejaké aplikácie. Táto navigačka takisto poskytuje možnosť pripojiť telefón aj bez toho, aby bol zapojený CarPlay. Na to slúži toto tlačidlo, ktoré momentálne je invalid asi kvôli tomu, že je zapnutý CarPlay. Dá sa tu napojiť headset, priamo na toto ja skôr odporúčam napojiť ho na telefón. Má tu aplikácie, ktoré sú v podstate presne to isté, čo je na ploche, navyše sú to akurát hodiny a má to slot na SD kartu, ak by ste si chceli pozerať nejaké médiá. No a poďme sa pozrieť na nastavenia. Toto menu je o mnoho rozšírenejšie než menu na tej drahšej jednotke, ale nie je to vôbec potrebné. Máme tu základné nastavenie, môžeme si tu urobiť login password, teda nejaké bezpečnostné heslo, keď sa táto jednotka spustí. Potom je tu nastavenie dotyku, kalibrácia displeja a obnovenie pôvodných nastavení. Factory set dávať nebudeme, lebo nechceme. Equipment, to je kategória. Máme tu nastavenie zvuku, čo je super zbytočný equalizer. Na nič.
Máme tu nastavenie displeja, no a tu máme, že tu máme brightness, čo je v podstate jas, ale toto nie je jas displeja ako taký, aspoň ja mám ten pocit, pretože ak ho aj dáme na najmenší, tá biela ostáva stále rovnaká, v podstate sa nám len čierna mení na sivšiu a opačne. Teda ja si myslím, že tento jas displeja v zásade je len nejaký ekvivalent kontrastu, hej. Ešte v podstate ten kontrast tu mám pocit, že robí viacej čitateľný ten displej ako ten samotný jas. Displej je však napriek tomu tiež celkom dobre čitateľný aj na slnku, takže ja to mám nastavené, myslím, že niekde na 60, keď jazdím a je to úplne v pohode. Máme tu možnosti šetriča obrazovky, ktoré sú že super zbytočné, máme tu možnosti zmeny pozadia, ktoré sú že super zbytočné. Máme tu nastavenie jazyka, rovnako ako pri drahšej jednotke sú tu na výber iba tie základné jazyky, nie je tu čeština, nie je tu slovenčina, neviem o tom, aby sa čeština alebo slovenčina dala pridať do tejto jednotky a v zásade mne ani nechýba. Máme nastavenie času s interfejsom ako z roku 2002, no a máme samozrejme informácie o zariadení. Toto je že úplne všetko. Tá jednotka neponúka absolútne nič viacej a je to absolútne dostačujúce. Poďme sa teraz z pohľadu jazdca pozrieť na tú jednotku z KTM. Jedno upozornenie, máme ju tu namontovanú presne 24 hodín, urobil som na nej asi 10 km a je tu také jedno prekvapko. Displej proste sa rozhodol, že prestane fungovať, čiže vidíme tu také krásne pásy cez ten displej. Táto jednotka sa štartuje v podstate rovnako rýchlo, čiže chvíľku počkáme, kým nabehne CarPlay. No a sme tu. OK, porovnanie tejto jednotky. Táto jednotka, aj keď to teraz nevyzerá, lebo ten displej sa mi v podstate po tom prvom dni hneď podžubal, je o mnoho jasnejšia, ten displej je lepší. Ten displej je aj o mnoho responsívnejší, aj keď to nevyzerá tak, že reaguje ihneď, ale reaguje v podstate ihneď, je naozaj že o mnoho responsívnejší. Čo je ešte fajn na tejto jednotke je, že to rozlíšenie displeja je o mnoho prirodzenejšie pre ten Apple CarPlay. Nie sú tu maličké popisy, nie sú tu maličké ikony, všetko je že úplne pohodlne viditeľné. No a keď sa vrátime a pôjdeme späť na domovskú obrazovku, ten interfejs vyzerá, že toto nie je jednotka úplne že najlacnejšia, ale že je v podstate najdrahšia. Má tu CarPlay, má tu Android Auto, má tu HiCar, čo je myslím, že taká čínska verzia CarPlayu pre Huawei telefóny. Nastavenia, takisto monitoring tlaku. V pneumatikách KTM to má vbudované systéme, takže ak to na motorke nemáte, tak sa možno že aj oplatí kúpiť si ten monitor. Monitoruje to teplotu, monitoruje to zároveň aj tlak v pneumatikách a podobne. Čiže my tie senzory tu samozrejme nemáme, takže poďme prejsť ďalej na to, čo táto navigácia alebo táto jednotka ponúka. Máme tu o mnoho jednoduchšie nastavenia ako na tej pôvodnej. Máme tu len 3 položky v nastaveniach, čo je že úplne ideálne. Môžeme si meniť jas, čo je naozaj reálne podsvietenie toho displeja. Môžeme si meniť jazyk. Bohužiaľ sú tu zase iba tie 4 základné jazyky plus ruština, nejaké čínštiny. Môžeme si zmeniť tému za automatickú, tmavú alebo svetlú. Ja som si zvolil tmavú v tejto chvíli kvôli tomu, že ten displej má nejaký problém a už som ho reklamoval. Čiže poďme sa pozrieť ďalej. Je tu Bluetooth. Bluetooth v podstate poskytuje len informácie o tom, ako sa volá jednotka, dá sa vypnúť, zapnúť, dá sa nastaviť autoconnect, to znamená, že automaticky po zapínaní začne hľadať telefón a ak ho nájde, automaticky zapne CarPlay. Potom sú tu nastavenia systému. Môžete si tu pozrieť informácie o tom, že čo je to za model. Vidíme, že to je model L200, teda to je ten najvyšší model z tých všetkých modelov, ktoré oni vo verzii majú. Poďme späť. Sú tu, reštartovať nechceme, sú tu nastavenia siete, vieme tu sieť zapnúť, ale vtedy sa nám v podstate odpojí CarPlay, čiže v tejto chvíli to neurobíme. Vieme si reštartovať systém, vieme si urobiť factory reset, teda obnovenie tých pôvodných nastavení a to je všetko. Táto jednotka nič viac neponúka. Ja z týchto dvoch, s touto som jazdil síce len jeden deň a ten displej odišiel, takže ho dávam reklamovať a proste to sa stáva, to nejde o to, že je to Čína, síce sa to v Číne stáva častejšie, ale v podstate sa to môže stať v pohode úplne aj na hociakom inom výrobku, ktorý si tu kúpite z Alzy alebo skadiaľ.
Tam ten funguje už asi vyše mesiaca. Ja určite odporúčam toto. O mnoho pohodlnejší displej, o mnoho príjemnejší displej, o mnoho väčšie písmená, väčšie ikonky, lepšie ovládanie, lepšia viditeľnosť, lepší jas. Za mňa to určite stojí za tých 60 eur alebo koľko navyše. Ak si teda práve vo fáze rozhodovania, či si kúpiš CarPlay na motorku, verím, že toto video ti pomôže. Ja som Vlado, toto je kanál Petrolhead. Vidíme sa v ďalšom videu, ale hlavne sa vidíme niekde na ceste. Prajem všetkým pekné kilometre. Čaute.